Dobrý večer, priatelia, dobrý večer. Vítam vás opäť tuto v našom klube. Pekne vidím, že krásne opalené tváričky, že ste strávili príjemný deň na pláži. Krásne ste sa opálili, niektorí tešíte sa na nočný život, budeme sa zbližovať telo na telo. Zdraví vás DJ Minio a prajem vám krásnu zábavu a poďme sa všetci baviť, všetci poďme ruky hore! Bulharsko má veľa termálnych prác. Sú tu tisícky jaskýní a tretinu krajinu zaberá les. Napriek tomu, že Bulharsko nemá príliš veľkú rozlohu, žijú tu stovky vlkov, medveďov, šachalov a plazov. Rudo a švédske stoly. Ale keď som Ruda videla, ako želie a naberá si 5. cez 9, zapochybovala som. Na diskotéke neskôr som si všimla, že mi aj smrdí. Lovím ženu, s ktorou by som si rád strávil týždeň pri mne. Bude to tak. Alebo táto vysmiata. Čože nádherne, ja sa tu upečem od nudy. Všetko to tu na hovno. Priatelia, vidíte, očný kontakt dokonalý. Aha! Dobre, ale aby sme odišli z zájazdu o poznanie bohatší, priatelia, rozanalizujme si, povedzme si, čo sa vlastne medzi mužom a ženou deje. Lebo kolon je črevo a gate je brána. Že vlastne ústa sú bránou do nášho zažívacieho traktu. Ale akože... Erika z Ameriky, čo všetko sa nedovíš. Keby nás tak platili aspoň ako tieto Colgate a vy to robíte reklamu. Není to náš sponzor, ale nech odídeš domov zo zájazdu o poznanie bohatšia. Aplikuje na svojho partnera žena. Áno? Tak blížim sa k Milanovi. Blížim sa k Milanovi. Všimni si, jak zbustujem to napätie. A zrazu vypadne. Dve klpka, dve vidím. Banán, tuto je to. Klp, horím. Yeah.